cestu. Zima je. No super. Kokso, hladný som jak pes. A ja strašne. Úplne. Že mi dala jeden chleba, on mi Ja tam mám disko. aj čaj tam má. Nevidím cez tie okuliare. Zevo. Alebo to nie je on. Asi Zevo to je. A tam hore ešte sneh. No. Na tom kopci. Boli také plochy. Som zvedavý, že či ho aké fotky vyjdú. No ja som zvedavý. Ja som bol v tom, že som mal na kameru prepaté. Nevadí na budúce. No ale ešte tento rok si dúfam, že užijeme. A krajšie oné bude. Však to je otvorenie sezóny, takže krajšie stromy, všetko, príroda bude zelená. Je pravda to aj, jak Dody hovoril hore, že keď budú listy na stromoch, to bude trošku horšie na tomto štarte novom. Lebo nebudeš vidieť, že kto je za tými stromami. No, to je pravda. Ale Dody pozri, jak sa drží. A tam potom niekto rozbaloval padák na tom spodnom. Kto ešte? Tak to bol ten Mario. Mario. Má tiež kompakta. Zatiaľ ale chce už kúpiť 1.2. Konečne. Išiel by som ešte aj zlepšiť, ale predstavím tu mordu chlapať hore. No však, určite. Tak sa mi aj predstavím. Ale jak ty som vymrznutý. Fakt, teraz by som ocenil ten kúsok. Ty si ocenil? Už pôjdu všetci dole pomaličky. Baterka vychňavená riadne. Opaterky nehovor. Ja som 2 vybil vo foťáku. Ale. No, ja som ich mal tak slavo nabité, lebo sú pokazané v tom kompakte. Ale už to asi trošku zakapáva, nie? Tu nefúka nič. Pol hodinu som letel, presne. 29 minút aj 50 niečo sekúnd. A jak si to zistil? Celé to mám na videu. Od štartu až po pristaň. A ešte aj toto budeš mať video, môžeš to prepiť. Čo tu mrznem, keď mám kapucne? Však toto som mohol aspoň ostať, keď toto budú dejné. Pekný deň, nie? A jasné, super. A tí dvaja ešte furt sú tam, aha. Ešte sa furt točia. A ktorý je ten Juraj teraz, lebo hovoril, že má svoj padák? Neviem. Juraj je tu, Juraj jeden. No toto je Maďarin a ten druhý. Taký nakrátko ostrihaný, čo tam bol.